Halleluja, halleluja, sláva Pánovi. Tak môžeme sa posadiť, bratia a sestry. Poprosil by som, aby sme prepustili deti na detskú službu v Niekročušínove. Amen. Tak by som mu poprosil, aby trošku boli tak v kľude, v pokoji. Amen. Aj tí, ktorí nemôžu ísť na detskú, tak poprosil by som mamičky, aby trošku dávali pozor. Amen. Oznámy. Nemáme ešte taký až, nemáme dneska taký oznámy. Ale máme jeden oznám, skoro by som zamutol, že bratia a sestry, keď skončí bohoslužba, nechoďte domov, pretože budeme mať dneska tu na tomto mieste spoločný obed. Halleluja, bol som zvedavý, bratia nám tu pripravili guláš, takže bude sa podávať guláš, šaláty, vonku, tak ťa prejde. Ale kresťanstvo je to, že kresťanstvo znamená rodina v Kristu. To znamená, že my chceme byť ako rodinka. Amen? Takže nielen v spore, ale aj vonku, keď sa stretneme, neprejdeme, pozdravíme sa. Amen, pozveme si jeden na druhého na kávu. A preto dneska si chceme zrobiť taký čas, že dáme si dneska spoločný obed. Amen, kde Feri bude všetko to robiť, budeme len sedieť a Feri sa bude o všetko starať. Takže dáme mu jeden potlesk. Samozrejme so svojou manželkou. Nenecháme to zase všetko na ňo. Amen. Takže dáme si fajný gulášik, rezne, šalát, polievku, koláček. Amen. Takže pôjdeme do slova. Ja chcem, aby ste sa pripútali, lebo dneska to bude silné a mocné. Amen. Pretože ja som v očakávaní. Verím, že aj ty si v očakávaní. Amen. Amen, sláva Bohu. Takže pripútať sa, všetky myšlenky nechať doma, napojiť sa na Ducha Svätého, nepozerať sa naľavo, napravo, presne len byť sústredený na kazateľa, aleluja, a prijímaj dneska, prijímaj a prijímaj. Amen? Poďme na ešte jednu takú. Aleluja, sláva Pánu, taký potlesk, aleluja. Budem vás ešte trošku združovať. Aleluja, alebo nie, začneme už, tak začneme. Tak poďme privítať. Dneska nám bude kázať evangelista Robko. Aleluja, poďme ho privítať. Aleluja. Takže, bratia, verím, že sa máte dobre. Amen. Že ste dnes pripravení. Amen. Pretože Boh je dobrý. Amen. Koľký z vás môžete povedať, že Boh je dobrý? Koľký z vás ho poznáte? Amen. Chcete dnes začiatku povedať, že Boh nie je mŕtvy. Amen. On stal z mŕtvych. Hrob je prázdny. Amen. A on povedal, o čokoľvek budeš prosiť, ja ti to urobím. Amen. Ja dnes verím, že Boh sa bude priznávať. Vieš, mám takú tému. Ma Kadir vista je kapela fana. Budeme trošku čakať, aby ľudia si boli tak sami.